Som od vás dosť ďaleko, spanikáril som v tej zóne. Ty, kašľatko, ideš čo ti jebe? To asi. Netrafím ani to, teda. Bude asi prebiehať bastard. Nevieš koľko ich bolo. Setting charge. Jedného ti zaražam. Za mnou, za mnou, za mnou! Tam, kde Strecha, sme boli my. One down. Oh shit! Tu po ďalší už. Nikto tu nepadal? Neverím, prvýkrát sa v nite nikto není. Kamo, ten vrtuľník. Ty si ho... Som nokol. Nie. Mám Dead Silence zapnutý. Dobre. Točím to nazad. Ajajajajajaj. No tak ty si... Enemy vehicle! Šel podať. Kulomet. Zahodila si, že? Áno, my? Jop. Dobre, poďme. Ježiš. Vidím. Idú tu a trčí. Ja som ho nokol, dívaj. Jeb. Pekne, pekne. Modrý. Blok. Dobre, vynikajúco. Red mark. Hit them now. To kde som dal? Výborne, Vlado. Tak ty dobre si dal, ne? Hej, hej. Nok! Dobre, poďme na lov. Jalovic. Contact. To kde je už? To je Magor. Auto pred nami. Tak! Tear gas. Uh-oh. Čo? Where is this fucker? Kokot. Ešte je tam jeden. Ty si jebnutý ako blázen. Ty si taký kotleba druhý. A bež! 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 Ja. Ja mám paranoju, že nás niekto celý čas sleduje. Pred nami. Čo zjapeš, proste ho zabij. Dobre. Nok, jeden. Pekne. Oranžová ide. Easy. Strelajte sa už! Nerob také kríkanie.